Čaute majstri, sezóna letného osviežovania pri domácich bazénoch je pred nami. Ja mám za sebou bazén, ktorý potrebujem vyčistiť práve po zazimovaní. Ukážem vám pomocníka, robotický vysávač Hyper Scuba N1, ktorý mi celú sezónu pomáha držať bazén v extrémnej čistote. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Nájdeš ho takmer v každom meste, Planeo Elektro alebo planeo.sk. V balení nájdeme sprievodcu po spustení a samozrejme užívateľský manuál. Dvakrát sadu gumových stierok pre čistenie. Je tu plastový háčik pre vyberanie robotického vysávača a samozrejmosťou je nabíjačka, pretože sa jedná o akumulátorovú verziu, čo je veľkou výhodou. Akumulátorový robotický vysávač Hyper Scuba N1 je dizajnom, spracovaním aj ergonómiou na vynikajúcej úrovni. Hlavne v cene 600 eur je to, myslím, že vynikajúci stroj, ktorý dokáže pomôcť ušetriť čas, námahu strávenú práve tou údržbou, ktorú musíš vykonávať často okolo svojho bazénu. Ja som sa minulý rok rozhodol práve pre tento model Hyper Scuba N1. Kúpil som ho v Planeu cez internet za vynikajúcu sumu. Minulý rok to bolo o niečo drahšie, teraz to nájdeš určite o niečo lacnejšie. Je to stroj na akumulátory, čo je jeho veľkou výhodou. Nemusíš teda ťahať káble, stačí ho nabiť. Nabitie trvá približne 3 až 4 hodiny a používanie do 150 minút. Za ten čas mne dokáže bez problémov niekoľkokrát povysávať všetky nečistoty z tohto nášho bazéna, ktorý má priemer niekde okolo 5 metrov a výšku 120 cm. Je to pásový systém, poháňajú ho teda dva elektromotory na pravej a ľavej strane pre manipuláciu a aj otáčanie. Je to robotický vysávač, ktorý dokáže bez problémov vykonávať a čistiť, robiť údržbu nielen v okrúhlom bazéne, ale aj v hranatom a rôzne tvarovanom, kľudne nadzemnom, ale aj podzemnom bazéne. Je to vysávač, ktorý hlavne robí a práve tieto čistiace práce vykonáva na dne bazénu systematickým spôsobom, čo samozrejme šetrí čas a aj energiu z akumulátora. Takže chodí krásne vďaka senzorom pravidelne, systematicky, tým šetrí energiu. No a samozrejme chodí aj po stenách, kľudne aj v takomto okrúhlom bazéne s veľkým rádiusom. Bez problémov to zvláda. Máme tu dva takéto gumové široké pásy, vďaka ktorým sa pohybuje na dne alebo aj na stenách bazénu. Je tu aj madlo pre jednoduchý transport a ovládací panel, ten si ukážeme za chvíľku, keď si ho uvedieme poprvýkrát do prevádzky, pretože tento mám čisto nový práve pre ukážku na recenziu. No a taktiež sú tu práve takéto dve veľké gumové stierky, ktoré vháňajú všetky nečistoty, či už zo steny alebo z dna, práve do veľkého filtračného. Zberná nádoba má objem 3,5 litra, je tu tlačítko pre otvorenie horného veka, pretože vo vnútri sa ešte nachádza ďalšia filtračná vložka, ktorú môžeš vyprať, vyčistiť alebo kľudne iba len vystriekať tečúcou vodou. Po celom obvode hlavného zberného koša je práve takáto textília, ktorá je prievzdušná, je ale dosť hustá a zabraňuje, aby sa nečistoty zo zberného koša nedostávali späť do bazénu. Ich hustota je dostatočná, je tu takáto klapka, cez ktorú sa dostávajú všetky nečistoty práve dovnútra do zberného koša a práve cez tieto bočné steny sa voda dostáva späť cez zadnú stranu robotického vysávača späť do bazénu. Dokáže to za 1 hodinu prefiltrovať takmer 16 000 litrov vody. Ak sa vysávač otočí, je tu veľký otvor, pomocou ktorého vháňa nečistoty do zberného koša a tým prefiltruje vlastne tú nečistú vodu. Taktiež je tu ešte na konci takáto stierka, ktorá zabezpečuje, že napríklad to dno alebo steny bazéna ostávajú čisté. V zadnej časti sa nachádza otvor, cez ktorý prúdi vyfiltrovaná voda
späť do bazénu. No a taktiež je tu pod gumovou záslepkou otvor pre nabíjanie akumulátora. Pri začatí nabíjania sa ozve zvuková signalizácia a taktiež je celý priebeh nabíjania vidieť na prednej ledke, ktorá mení status podľa nabitia od červeného až po modrý level. Môže napríklad aj blikať pri aktualizácii firmwareu alebo poruchovom hlásení. Počas nabíjania nie je možné bazénový vysávač zapnúť. Je potrebné vždycky bezpečne odstrániť nabíjací kábel zo štekru a taktiež dôsledne zavrieť jeho záslepku. Ďalej je zapnutie veľmi jednoduché. Je tu počuť zvuková, ale aj farebná signalizácia zapnutia, kde máme piktogramy a režim navolenia rôznych režimov. Môžeš počúvať, vysávač automaticky po zapnutí kontroluje, či už je vhodený práve do bazéna. Máme tu teda 4 režimy pracovného cyklu. Kompletné čistenie vykonáva údržbu na spodku, na dne bazéna a taktiež čistí boky. Je tu samostatne čistenie spodku bazéna, samostatne krajov bazéna a plánovací kalendár, ktorý sa dá nastaviť cez aplikáciu, ktorú stiahneš cez Google Play alebo App Store. Určite musím pochváliť práve toto rýchle ovládanie, pomocou ktorého vysávač jednoducho chytíš, vypneš alebo naopak zapneš, rýchlo navolíš režim. Ovládanie cez aplikáciu je veľmi jednoduché, stačí sa registrovať, použiť Wi-Fi alebo Bluetooth, čo máš k dispozícii pre ovládanie. Pridáš, napáruješ, vyplníš zo pár drobností o informácii bazénu, na ktorom budeš používať. Aktuálne nie som pripojený, môžeš vidieť, ale bazénový vysávač sa behom chvíľky spojí. Je to tak, je už pripojený. Zadaš mu kľudne aj svoje meno a môžeš navoliť režim automatika. Znamená, že bude kompletne čistiť vysávač, čistenie iba dna alebo iba stieň a taktiež plánovať kalendár na kompletne celý týždeň. Je to fajn, hlavne pre tých, ktorí majú bazény, ktoré sú vlastne podzemné. Ja to mám aktuálne bez možnosti pripojenia k Wi-Fi, zámerne. No a taktiež je tu množstvo informácií o čistení, typ čistenia, ako preferuješ, aby vykonával prácu, či chceš, aby chodil systematicky alebo rôzne. Ja to nechávam systematicky a je tu množstvo informácií, ktoré myslím, že môžu pomôcť, taktiež systém update. Ja mám tento vysávač už druhú sezónu a updateov nebolo veľa, ale taktiež neboli s ním žiadne problémy, takže taktiež je tu napríklad stav zanesenia filtra, môžeš si tu nastaviť nejaký čas, kedy si to menil, alebo samozrejme aj nejaký ten čas, koľko by mal ten filter vydržať. Spustenie je teda veľmi jednoduché, základom je ale mať stále suchý a čistý predfilter, ktorý iba vložíš do práve toho zberného koša, zavrieš, zapneš, navolíš režim a berieš ho so sebou na miesto, kde potrebuješ vysávať. Na úvod začínam čistením zdanlivo čistého bazénu, ktorý som celý týždeň zámerne nezakrýval a na dno napadalo množstvo nečistôt, či už listočky, malé konáriky alebo rôznych hmyz. Je tam teda v zdanlivo čistej vode na dne naozaj dosť veľa bordelu, ktorý bazénový vysávač necháme povysávať. Budeme teda skúšať všetky režimy. Začíname čistením dna, následne čistenie stien a samozrejme aj automatika, kde vysávač bude robiť kompletný cyklus. Takže poďme na to. Zapíname režim čistenia dna. Vysávač teraz stačí už len vložiť do vody. Pár minút trvá, kým celý filter nasaje vodu a následne sa spustia motory
Ak klesne na dno, začne sa vysávací cyklus.
približne po 1 hodine vysávania iba dna ho vytiahneme. Slúži na to takýto hák, s ktorým si ho zaistíš a vytiahneš na povrch. On sa za chvíľku odzdušní a prestane pracovať. Teraz vyskúšame nehať čistiť vlastne steny po celom obvode, takže ho hádžem späť. Približne po hodine čistenia dna a hodine čistenia okrajov stien je stav akumulátory na žltom leveli, alebo teda oranžovom. No a my si ho teraz pustíme na kompletné čistenie stien a aj dna.
Čas prevádzky sa šplhal niekde okolo 3 hodín, čo je podľa môjho názoru výborné a viac ako uvádza výrobca. Ak mu dojde šťava, odparkuje sa ku kraju, potom si ho háčikom vyberieš. Čo sa týka znečistenia filtru, tu môžeš vidieť vlastne ten koš. Nádoba je z vonkajšej strany celkom akože v pohode, ale vnútri ten predfilter, ten zachytí extrémne veľa nečistot, či už znútra alebo zvonka. Teraz je potrebné to znova všetko vypláchnuť, vyčistiť. Je tam veľa špiny, listov, ale aj hmyzu, takže naozaj to dokáže pozbierať extrémne, ale extrémne veľa materiálu. Samozrejme áno, keď to vysáva vnútri, v tom bazéne sa cez tú zadnú časť víri voda, takže sa niekedy tá špina prehadzuje z jednej strany na druhú, ale to vôbec nevadí, pretože pri tom opakovanom a pravidelnom čistení sa práve toto eliminuje a vtedy je čistota na vynikajúcej úrovni. No a čo sa týka nabíjania, ak sa vytiahne z vody, môže sa bez problémov okamžite napojiť ku nabíjačke. Pre extrémny test som sa rozhodol bazénový vysávač použiť aj do takýchto extrémnych podmienok, teda bazén, ktorý je po zime v zazimovanom stave a samozrejme extrémne znečistený hmyzom, listami a proste žije si tu už svojím životom. Takže vyskúšame bazénový vysávač Hyper Scuba N1 hodiť aj do takýchto podmienok a uvidíme v časozbere, ako sa mu bude dariť, či dokáže niečo pozbierať. Takže poďme na to. Je tu ale vidieť v časozbernom videu, že z dna bazéna dokáže pozbierať extrémne veľa materiálov. Samozrejme tie listy, ktorých bolo v bazéne napadaných strašne veľa, tie sme pozbierali, vylovili a nehali sme mu viac menej tie menšie nečistoty. Takže pozrieme sa do zbernej nádoby. No a je vidieť, že vlastne tá voda vôbec nemala kadiaľ vytekať, pretože ten filtračný systém je až takto silno huste znečistený. Takže poriadny extrém. Vyčistiť a opakovane vložiť. Vidíš, aj takéto veľké listy dokáže zachytiť, pozbierať, ale ako náhle upchajú tú textíliu, tak tá ostane vlastne taká nepresiaknutelná a vtedy prestane samozrejme efektívne zbierať ďalšie nečistoty. No a tu je vidieť vlastne, že ten filter je vnútornej strany, zachytil extrémne veľa, ale dovonka toho pustil naozaj iba minimum. Extrém. Tak a máme tu záver recenzie na bazénový vysávač Hyper Scuba N1, ktorý používam už 1 rok. Mám teda celú skúsenosť z jednej celej sezóny. Musím povedať, že je to absolútne perfektný výrobok, dodáva to množstvo komfortu, pretože sa nemusíš dennodenne starať o ten bazén, nielen s vyberaním rôznych hmyzov, konárov, listov, kadečoho, čo ti proste nafúka, napraší do toho bazéna počas dňa alebo noci. Taktiež to dno, to sa umýva naozaj ťažko. Taktiež každý poznáte ten sliz, ak sa vytvorí na boku. To tu absolútne nie je, pretože ten bazén umie dno, ale aj tie steny. Čo je fakt ako kritické pre usadenie, hlavne v časoch, keď sú vysoké teploty a taktiež, ak sa napríklad bazén nepoužíva nejaký ten čas a nemáš zautomatizovanú filtráciu a samozrejme tú chémiu do toho nedoplňaš pravidelne. Takže za mňa je to absolútne super výrobok, pretože to rieši a šetrí množstvo času, ktorý by si inak musel stráviť práve čistením tohto bazénu. To ma naozaj veľmi nebavilo, takže som hneď šiel do toho. Kúpil som si to v Planeu za približne 600 € a absolútne to neľutujem. Dnes na to robím recenziu, pretože vám to odporúčam. Je to vynikajúca záležitosť pre každého, kto má bazén, ktorý je nadzemný, podzemný, okrúhly, hranatý, akéhokoľvek tvaru. Dokáže to ušetriť množstvo času a skomfortní to celé používanie sezóny bazénu. Takže nájdeš ho v Planeu
dole v popise pod videom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!